Internet sa najskôr bavil týmto parkoviskom. Majstrom, ktorí sem položili asfalt, zjavne stojace auto nevadilo. Obec tvrdí, že to niekto urobil na čierno. Teraz zaujala cyklotrasa, ktorá končí dreveným zábradlím. Cyklisti sa čudujú. Keby som bol rozbehnutý z kopca, tak neviem, ako by to dopadlo. No, však stačí prepíliť zábradlie a jednoduché riešenie. Neviem, prečo to nespravili. Musíme preložiť bicykle, vracať sa nebudeme. Na problém upozornil mestský poslanec. Cyklotrasa je vraj hotová od konca júna. Ja som sa pýtal, že kedy bude. Bolo mi odpísané len po kolaudácii, či to bude za mesiac, za týždeň, za rok. Nikto nevie. Nám starostka povedala, že by to mala byť otázka pár dní. Skôr píliť nebudú. Musia vraj ešte vyriešiť problémy a nápor cyklistov by to komplikoval. Vyčistenie tejto cyklotrasy, pretože tam niekto nanosil biologický odpad. Chceme vyhotoviť mobiliár k cyklochodníku. Starostka sa bude musieť popasovať aj s iným problémom. Za zábradlím sú totiž už len schody a chodník vedúci do kostola. Samozrejme, že to budeme riešiť, lebo je to také neštandardné. Veronika Tesáková, Televízia Markíza.